Dobrý deň, toto je v poradí 17. video venované platforme MetaTrader 5. V tomto videu si povieme niečo o tzv. Nástrojoch kreslenia vkladajúcich do grafu. To znamená, môžeme tak ako predtým cez tlačítko vložiť. Máme objekty, to znamená, máme tu zoznam objektov, či sú to čiary, kanály, Fibonacci. Ja vám môžem ukázať vkladanie obchodných kanálov, to znamená, klikneme si na tento. Ako ste videli, pokiaľ som zvolil jednotlivú funkciu, tak momentálne môžem zakreslovať tzv. Kanály. Pokiaľ si na to kliknete, tak ho tam máme k dispozícii. To isté je k dispozícii formou rýchlo tlačítka. Pokiaľ si kliknete do tejto časti lišty pravým tlačítkom na myši, tak sa vám otvorí možnosť prispôsobiť. Kliknete si na ňu a znova máte možnosť vkladať jednotlivé tzv. Skratky do hornej lišty. Ja to nechám nastavené tak, ako to mám. Momentálne tam mám vybraté niektoré z týchto ukazovateľov. Nechám si to tak, ako to mám. To znamená, pokiaľ ja chcem povedzme pridať Fibonacciho, tak si na ňo kliknem a v tomto prípade mám možnosť zakreslovať funkciu Fibonacci, ktorá je týmto spôsobom zakreslená do grafu. Pokiaľ chcete upravovať, rušiť alebo robiť akékoľvek zmeny na daných zakreslených funkciách alebo funkciách na kreslenie, tak si kliknete, povedzme v tomto prípade vo Fibonacciho na tento štvorček a otvorí sa nám tabuľka, ktoré máte možnosti. A to znamená vlastnosti, zoznam objektov, to znamená, budete tam mať zoznam všetkých objektov, ktoré máte vložené do grafu, možno odstránenia všetkých a podobne. Takže ja sa vrátim k vlastnostiam, klikneme si, otvorí sa vám tabuľka, v ktorej si môžete znova nadstavovať vlastnosti daného nástroja na zakresľovanie, to znamená v tomto prípade Fibonacci. To znamená, máme tam možnosť meniť farby, možnosť zmeniť jednotlivé línie a jednotlivé parametre, vizualizáciu a podobne. Pokiaľ ho chcete odstrániť, tak jednoducho kliknete si na štvorec s pravým tlačítkom a máte tam možnosť odstrániť. Pokiaľ ho chcete vrátiť späť, tak odporúčam tlačítko Ctrl+Z, ktoré vám umožní vrátiť daný indikátor, pokiaľ ste ho vymazali omylom, tak sa vám tam zobrazí znova. Pokiaľ chcete hýbať, povedzme týmto indikátorom, tak si znova na ňo stlačíme pravým tlačítkom a môžeme ho posúvať podľa potreby. To znamená, pokiaľ chytíte daný začiatok alebo koniec indikátora, tak ho môžete len meniť. Pokiaľ stlačíte alebo pokiaľ ho chytíte za stredný štvorec, tak ho môžete posúvať v rámci obrazovky tam, kde potrebujete. To isté platí o každom z týchto nástrojov na kreslenie. To znamená, môžete ho posúvať týmto spôsobom, pokiaľ ho chytíte len za krajné, tak môžete s ním manipulovať, to znamená, môžete meniť rozmery, ale nemôžete ho posunúť. To by bolo asi všetko k funkcii kreslenia, to znamená, pokiaľ chcete tieto jednotlivé nákresy zrušiť, tak jednoducho dáte odstrániť. A máme ich odstránené. Pokiaľ by ste chceli vrátiť späť, tak jednoducho môžete kliknúť, tak jak som hovoril, na tlačítko Ctrl+Z a zobrazí sa vám znova vymazané nástroj, ktorý ste omylom mohli vymazať, tak ho tam máte späť. To bolo asi všetko, čo sa týka funkcií zakresľovania do grafov. Pokiaľ by ste mali viacej otázok, môžete ma kontaktovať priamo na Skype alebo cez e-mail.